Som úplne, že 70. roky, košeľa zakasaná. Ready with me začínam asi úplne od konca, ako ľudia zvyknú začínať. Ešte mi aj recheche spadol. Týmto začnem ja, pretože dodáva mi toľko energie, ako 3 kávy po sebe. Prisahám, a to ti stačia len 2 takéto odmerky v čistej vode. Lyžičku to mám pripravenú, aby som si to vedel zamiešať. A dnes vás beriem so sebou na raňajky. A chutí famózne. Som hovoril, začínam od konca, takže oblečenie. Chcem si dať tieto rifle, takže si ich už rovno aj oblečiem. Len neviem čo navrch. Topánky mám už takisto v hlave vybraté a myslím si, že aj sako. Možno vyberieme niečo iné. Sa pozeraj. Neviem, že či biele s dlhým rukavom, či biele s krátkym rukavom, alebo takáto slonia kosť s lincom, alebo biela klasická košeľa s iným výstrihom, alebo takáto košeľa, ktorú som na sebe ešte v živote nemal. Ideme to vyskúšať. Som si vybral tieto, pretože bude mať sivé sako, teda aspoň v mojej hlave bude sivé. Nie je práve najteplejšie, idem si vyskúšať toto tričko s dlhým rukavom. To si vím takmer oversize sakom, ktoré mi je už prosto veľké, lebo som schudol. 2 konfekčné veľkosti a idem si obuť aj topánky. Nohavice sú rozšírené, no nie som taký, že by som z toho kikirikal. Keď som videl svoje opuchnuté oči, beriem si tieto Edge Reversist vankušiky, aby kým si vyberiem oblečenie, tie oči odpuchli. Napadlo, že zmením sako, ale neviem, že či je to úplne sakom a toto ja už asi ani mi nie je dobré, mám taký pocit. Toto by sa dalo, myslím si, že zvládnuť. No a vonku nie je najteplejšie, takže halo. Neviem, rifle a sako, že či to ide k sebe. Toto asi úplne nie je za mňa. Chcel som také oversize. Teraz vidím, že toto tričko... Ale skúsim to s tým sakom. Ja kým niečo vyberiem, už im píše kamoška. Toto také 90. roky, ešte zdvihnutý limec. Milujem. Skúsim aj túto košelu, ktorú som na sebe ešte nemal, s takýmto vzorom, nejakým nezabudkovým. Neviem, prečo mám takúto milnú predstavu, že toto chcem. Nechcem sa vzdať predstavy sako a biela košeľa, rifle. Prečo mám pocit podnikateľa 90. rokov? Tam boli veľké saka a vlastne rovno nohavice, ne? No, toto nejsom ja. 3 šatníky a povedať, že nemám čo na seba, je asi dosť považlivosť. Úplne basic, biele Zara tričko. Posledný krát si dávam to sivé sako. Čo ja viem. Tam je ešte varianta, že bledomodrá košeľa, alebo tmavá varianta týchto 2 tričiek, že buď jedno takéto, alebo druhé takéto. Nemusí vyzerať zle. Ale neviem, čo si mám dať akože na to. Pokračujeme v štýle podnikateľ, rok 2007, Camp David, či ako bola to značka, neviem. To som si myslel, že toto je najjednoduchšie z tohoto celého Get Ready With Me. Asi posledná šanca, čo si dávam toto a potom zmením nohavice, lebo toto už... Koľko je hodín? Rebohu. To chce niečo vytuniť. Ako to vyzerá? No tak teraz som úplne, že 70. roky, košeľa zakasaná. Končím. Lede som chcel mať hore, ale aj tieto nohavice sú fajn. Čo ide pršať. A potom som vymyslel aj takéto. Nie už. 10 minút si vyberať outfit a to kto som? Ty kto si? Nie, však som aj väzeň. Nemusí vyzerať zle, ale ja som sa obesil na kľúčke. Chcem robiť ešte make-up. Veľa energie ma toto stojí a už sa potím. Táto gulička je taká, že sa nespotíš a nesmrdíš, len si musíš aplikovať pred tým, ako si dávaš oblečenie. Preto som si to dal až teraz, lebo som nevedel, že to bude trvať 45 minút. Dáte si, ako som vám hovoril na začiatku, že chcem mať niečo bledé na sebe. Tak toto bude výsledný outfit, tieto topánky. Idem si ich ešte umyť a môžem pomaly vyraziť. Iba, že by som si išiel spraviť make-up. A neviem ešte ani, že či použijem CCčko, full face make-up alebo Air Glow. Chudák Linda.